Ahojte, máme tu piatok a už sa tešíme na vás a na dnešné rozhovory srdcom k slobode a dnešnú tému máme tlak na výkon. Určite ste sa všetci, každý jeden stretli s tým, že ako na seba alebo okolie vytvárame tlak, alebo aký je tlak na nás vytváraný. A o tom sa budeme teraz rozprávať, že ako to na nás pôsobí, ako to na nás pôsobí a čo vlastne to je a aké rôzne tlaky sú. Tak o tom všetkom sa budeme rozprávať už o chvíľku. Ja pridám Majku, tá už sa pozerá, takže dúfam, že čo skoro sa k nám pripojí. No, Majku, už by sme tu mali mať. Ahoj. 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 Tak, ahoj, ako sa máš? Ďakujem, dobre, a ty? No, ďakujem, dobre. Ja som to tak trošku uviedla, že o čom sa budeme dnes rozprávať, že to bude tlak na výkon a vlastne, že aký to má na nás vplyv, ako to vyzerá a možno uvedieme aj nejaké príklady a budeme sa tak o tom tak kamarátsky v pohode rozprávať. Takže ja by som asi tak začala, vieš, čo ma tak napadlo, že čím by som začala, že čo mi tak k tomu pasuje, že si tak spraviť si taký, že sa usadiť, nohy si dáme na zem, nádych a výdych, aby sme si dopriali vlastne tento čas sami pre seba, bez žiadneho nátlaku, bez žiadneho tlaku. Spravte si kávu, spravte si čaj, doneste si vodu a takže sa nadýchnite, výdych, nádych, výdych. Keďže je to srdcom slobode, tak si položte ruku na srdce a zase sa nadýchnite, výdych. A dovolte si sa uvoľniť tak možno o 15%. Skús, ako to vyzerá, že keď sa tak uvoľníš o 15%, či ti spadnú plecia možno, sa ti dých trošku ustáli, cíti sa možno trošku uvoľnenejšie. Takže tak, môžeme začať. No. Dobre, som ťa nepočula na začiatku, lebo mne sa to tu absolútne neukázalo. Aha, no dúfam, že nás počujete. Takže nevadí, ideme. Je ma dobre vidieť, Dobre. nevidieť zase alebo niečo. Všetko v poriadku, takže vás vítame. A predtým, ako začneme, ešte mám takú otázku, že čo to pre vás znamená, alebo či to vôbec nejako vnímate okolo seba tie tlaky, že či je to, aký tlak teda vnímate, či je to v práci, alebo sama na seba, alebo z okolia. Takže dajte nám vedieť určite. Žiadna otázka, alebo žiadna niečo, s čím sa podelíte, nič nie je nesprávne alebo správne, jednoducho je to tak. Takže my sa všetkému potešíme. No Majka, povedz nám, tak začni. Ako to ty vnímaš, možno okolo seba, alebo na sebe, alebo s tvojimi klientkami, ten tlak, že tlak na ten výkon? Možno by som začala najskôr od seba. Ďakujem za slovo. Však kedysi, keď som bola mladšia, som ten tlak na seba mala obrovský, ale som si ho neuvedomovala, nevnímala som ho. Chcela som stále podávať väčšie a vyššie výkony. Myslela som si, že čím viac roboty budem mať, tým budem lepšia. Myslela som si, že čím viac toho stihnem, tým mám väčšiu hodnotu. A pribúdajúcim vekom a všetkými skúsenostiami životnými som prišla na to, že to nám do života naozaj netreba a že tá moja hodnota je už len v tom, že nemusím čo najviac zo seba dávať. Ale že stačí proste s tou energiou hospodáriť a dávať zo seba to najlepšie, čo môžem.
A v čo najmenšom čase by som to tak povedala. Čiže sa to vo mne strašne akože aj dlho, aj dosť výrazne formovalo. Mm. Ale tento tlak vnímam v okolí, keďže ja už som na nejakej takej hladine H, ktorú som si vytvorila počas svojho života. A už som si povedala, že nejdem sa z ničoho zložiť, hlavne po tom pôrode, Mm. lebo zdravie je fakt najprednejšie. Tak to vnímam dosť v okolí, že naozaj ten tlak je strašne veľký, hlavne v tých očakávaniach, že čo človek očakáva od druhých. A z toho následne vznikajú tie sklamania. A Mm. vlastne inak to aj ja ešte stále mám také v sebe nespracované, že očakávam od druhých, že budú aspoň takí, ako som ja, lebo však podľa seba súdim teba. Ono to tak nefunguje. A tiež bývam z toho sklamaná. A to býva niekedy taký tlak na mňa, že s týmto sa snažím s tým pracovať, ale niekedy sa mi nepodarí s tým pohnúť do takej miery, ako by som si možno predstavovala. No a tie tlaky proste zažívame všade. V práci, vo vzťahoch, v tom, ako vyzerám, v tom, čo si oblečiem. Chceli by sme stále byť perfektní, pretože to vidíme všade okolo, na sieťach a tak. No, A ono to vlastne takto nefunguje. A tá umelo vytvorená nejaká dokonalosť, ktorá v realite vlastne asi u nikoho nefunguje, vytvára tie tlaky v tej práci, v tých vzťahoch a presne. tým, že ja teraz vlastne viac menej robím onlineovo na tých sieťach, tak o to viac to vnímam a o to viac to vidím. A niekedy mám fakt taký pocit, že keby na tých sieťach nevystupujem, že ešte by mi bolo lepšie, ľahšie a slobodnejšie, pretože jasné, že to vnímam aj v tom svojom živote, že tie tlaky sú všade. A už je Mm. len na nás, ako pri tej slobode, že do akej miery ich necháme na nás pôsobiť, alebo do akej miery ich necháme ovplyvniť nás. Hej. No, veľa vecí si spomenula a je to tak a častokrát, neviem, či sa aj ty s tým stretávaš, že ten tlak pociťujeme, alebo vlastne uh, vlastne ten impact, ten tlak pociťujeme vtedy, keď nás zase niečo zlomí. Že Mm. dáme tomu, ono sa to ukazuje na našom fyzickom zdraví najskôr, alebo na našom fyzickom, na tele. To zlomenie môže byť doslova, že zlomím si ruku, alebo niečo sa nám stane, akože... Minulý rok som si zlomila nohu. No, Presne to rok. Zajtra. no. A veľa sa to stáva, že zranenia a fyzické, zlomená noha, zlomená ruka, alebo jednoducho vyčerpanosť, do takého až vyčerpania, vyhorenie, že jednoducho máš problémy, teda človek môže mať problémy rôzne, na každého to je inak, ale psychické problémy takisto. Takže ono vtedy, až si to uvedomíme asi, že áno, že som moc tlačila, alebo bolo na mňa tlačené až moc a už to bolo až vlastne za tými, sme prešli za tie hranice toho tlaku. Až vtedy, keď už sa už viac nemôžeme, ani žiadne iné východisko nie je, tak už vtedy si zistíme, keď už sme na tej posteli, alebo proste už naozaj, že už nemôžeme, tak už vtedy si uvedomíme, že fakt toho bolo na mňa veľa, fakt som toho veľa tých vecí robila naraz, alebo robil a jednoducho už to takto ďalej nejde. A pozrieme sa tak dozadu sami na seba, že ako sme sa naháňali, ako sme si vlastne sami sebe škodili a tomu zdraviu. Takže je to tak. No ja by som trošku išla k tomu konkrétne, že tie tlaky, tak trošku, že aké sú to. Tak možno začneme teda vlastne ten tlak na tú kariéru. Tak porozprávame sa o každom tom jednom trochu, aby sme to tak vedeli priblížiť aj vlastne z tých našich
skúsenosti a vlastne možno skúsenosti z tvojich klientiek a z okolia. Takže prvé by sme mohli začať ten tlak na tú kariéru a tlak na prácu. Tak už si niečo spomenula. Sú to tie očakávania a možno sami od seba, že napríklad, keď je to chceme mať nejaký postup v kariére a napríklad, keď už ho aj dostaneme, ten postup, tak zase, aby sme dokázali, aby sme sa tam udržali, hej, že vlastne ten tlak na seba, že dokázať si sama sebe, že áno, som hodná toho postupu, som hodná toho, čo viem, čo hovorím, čo viem, alebo ako sa chovám jednoducho, takže tam zase sa vytvára tlak. Či si to zaslúžim a zase si to udržať, aby zase možno tie financie boli také, ako boli, ten prísun tých financií, lebo keď nebudem podávať výkon, keď nebudem dobrá taká, aká som, keď nebudem vedieť dosť, alebo keď sa nebudem stále zdokonalovať, tak čo je dôsledok toho, sú tie financie zase. A na to sa zase nabaluje postarať sa o rodinu. Keď nemám financie, tak čo? Tam sú zase tie strachy. Keď nemám financie, tak čo sa stane? To sa nám všetko v tej hlave sa nám to vlastne zobrazuje, premiehla a vlastne to je ten tlak vlastne na tú kariéru. Zlyhania, hej, porovnávanie sa, hej, už v tom, že teda už keď vieš, že niekdy, že nie sme dosť, máme taký pocit, že nie sme dosť dobré, pretože stále je niečo lepšie tam, hej, stále, keď už som tu, v tejto pozícii alebo v tomto leveli, tak zase je tam niečo lepšie, zase je tam niekto, kto nás inšpiruje. Chceme byť taký, hej, alebo chcem mať ešte možno viacej, pretože už tieto financie mi nestačia, lebo chodím tam a tam na dovolenku, auto, to a to. A proste ten tlak sa tam stále a stále vytvára. Čiže rezonuje to s tebou? Potom ale ešte ma napadlo taká jedna vec, že potom je ten tlak spoločnosti na tú kariéru. Najskôr, kedy si nájdeš poriadnu prácu, kedy sa konečne poriadne uživíš, kedy pôjdeš na matersku, hlavne pre ženy, kedy bude druhé, kedy bude tretie. Na to sa zase naväzuje ten tlak, kedy zase pôjdeš do roboty. A že tá spoločnosť toto všetko vytvára, keď sa bavíme teda o tej práci, o tej kariére, a že ten tlak je tam vlastne z každej strany. Potom aj v práci, akurát dnes som stihla ešte taký krátky rozhovor a tiež je to o tom, že aj keď robíš v nejakom korporáte alebo v nejakej firme, tak proste aj keď si tam dlho, že ako to v spoločnosti funguje, tak si to nikto nevšimne, iba ti naklada a vytvára ti ten tlak, akože z tých šéfovcov, alebo ako by som to nazvala. A potom tam príde niekto, keď napríklad odídeš, alebo keď už cítia, že potrebujú nejakú posilu a toho začnú proste dvíhať hore. A aj to je ten tlak, že ti to vnútorne vytvára nespokojnosť, pretože vidíš, že nie si ocenená tak, ako ten, ktorý možno robí o dosť menej, je tam o dosť kratší ako ty a že ono sa to tak všetko spája, že tam je strašne veľa aspektov v tej práci. A vlastne potom tí ľudia naozaj sú v tej práci totálne nešťastní a pritom v nej akože trávime strašne veľa času z toho nášho života, lebo tá práca je dôležitá. Ale zase myslím, že tej práce tu toľko, že každý by si dokázal vybrať prácu, aká ho baví, aká ho naplňa. Lenže potom tie tlaky vytvárajú tie obavy a tie strachy, tak radšej buď máme tie tlaky, že osobne chcem sa tam a tam dostať, chcem vyšší plat, mám strašne veľa práce, musím toto zvládať. A potom sú tam na druhej strane tie tlaky, ktoré ako keby nás utláčali, že niekto je viac ohodnotený, robí toho menej a podobne. Takže strašne veľa aspektov je v tejto sfére. Je v tom a tam už je vlastne ten pocit tej menej cennosti, aj keď som na tej pozícii, ale musím si ju udržať, hej? Musím si ju udržať a cítim sa menej cenná, pretože
že je tam ten a ten, alebo tá a tá. A stále je tam také, vlastne taká tá bojovnosť, že cítiš, že musíš, je tam ten tlak a proste, že bojovať za to, aby som si tú pozíciu udržala, alebo aby som bola dobrá, alebo aby som vlastne ten výkon dala a to je proste ten tlak stále, stále dokola. Ono to vždy podľa mňa súvisí s tou menej cennosťou, lebo tak, neviem, tá sa v nás nejako evolučne buduje. Že možno to malé dieťa to ešte tak nevníma, ale keď už sa máš postaviť na vlastné nohy, alebo keď už akože prejdeš nejaký ten fakt, nejaký ten vek, že ideš možno do škôlky, do školy, tak vtedy sa tá menejcennosť v každom vlastne buduje na základe interakcie sociálnej Áno, skúsenosti. Potom sa to vlastne, ten výkon na tlak, či tlak na výkon, prepáč, ja teraz brblem, pretože mám problémy za s tou hlavou, tak pohode. sa to stupňuje a ide to takto a takto. Čiže ťa to stále z každého smeru len utláča. Presne, presne. Takže aj keď možno na sebe pracuješ, alebo pracujeme, alebo tak, ale jednoducho zase to okolie, či už je to v tej práci, keď sa teda rozprávame o tej kariére teraz, keď je to v tej práci, tak vlastne druhý na teba ukazujú vlastne to svoje zrkadlo, že tú svoju, to, čo oni pociťujú, vlastne že že sa necítia dosť hodnotní, tak vlastne to zase ukazujú oni svojím spôsobom, čím sa to vlastne ukazuje na nás, že my sa cítime, že nemáme dosť veľkú hodnotu, pretože ono to ide zhora a vlastne to stále ide dokola, dokola, dokola. No tak Takže všetky tieto procesy sú cyklické, pokiaľ z nich nevystúpiš. presne. A vidím to napríklad aj z tej druhej stránky, že v akej rýchlej dobe žijeme, že stres, máš strašne veľa povinností, zastupuje strašne veľa rolí v živote, cez ten deň a tak, že na druhej strane ľudia ani nevedia pochopiť, že niekto naozaj môže žiť bez toho tlaku a bez toho stresu. Pretože tam je zasnova to zrkadlo, že keď ja som permanentne v strese, tak si myslím, že všetci budú v strese. A to sú fakt, to je strašne veľa hľadisk, ale už len tá projekcia na toho druhého, keď je niekto napríklad v pohode, tak naozaj tam projektujem tie svoje pocity. Lebo niektorí ľudia nevedia pochopiť, že fakt niektorí už sú jednoducho na tom tak, že ten stres až taký nemajú. Lenže potom tam znova ten tlak ide. Áno, Ten tlak. jasné. Pretože si myslím, že aj všetci ostatní majú ten tlak. Tým ja na seba vyvíjam ešte väčší tlak, že neviem čo. A potom na toho, čo je v pohode, vieš, niektorí potom majú také výčitky svedomia, že či to je vlastne normálne cítiť sa dobre. Hej, Čiže ten tlak je bez úplne stresu. všade. Úplne všade. Tak. Dobre, takže ja si myslím, že na ten tlak na tú kariéru a prácu, to sme tak zhrnuli, a pretože ono sa to bude opakovať v tých ďalších, ono sa to vlastne všetko jedno na druhé nadväzuje, takže To cyklické procesy, no. áno. Takže Takto aj znútra von a zvonku dovnútra. presne. Takže druhé, čo je, by sme mohli rozprávať o tlaku na telo. Čiže sú to ten tlak na naše telo, či už je to na zdravie, alebo už je to na ako vyzeráme, tlak na telo z toho vlastne hľadiska, že stres, hej, o tom sme sa teraz bavili, čiže tie všetky veci vytvárajú tlak na telo a to naše telo nejako reaguje na to, alebo reaguje na to, čiže väčšinou ľudia hovorí, som v strese, ale čo to vlastne znamená? Čo to vlastne znamená byť ten stres? Ako mne to už tak prípada, že ten stres už je také normálne slovo, že žijem so stresom, akože som v strese. Diagnoza na všetko. Na všetko. Ale je to akože už také, že nie len diagnoza, ale že je to také normálne, že OK, tak žijeme v strese, tak je to stres, no tak čo? Vieš? Všetko sa tu rieši slovom stres. No,
Že je Čo to by také nás tak normálne, nevidí. hej, No, ale ja, ono to hrá veľkú rolu, pretože potom z toho sú tie vyčerpania, potom z toho sú tie zdravotné problémy, ten tlak, či už ale doslova problém s tlakom, hej, a problémy so srdcom a také veci, to všetko je vlastne z toho stresu, keď už je to chronicky, lebo ono potom už, keď ten stres je dlhodobý, akože stres je dobré, stres je normálny, keď je vlastne, keď nie je dlhodobý. Keď je dlhodobý, že dlho proste človek pod stresom, pod nátlakom, pod tlakom, tak jednoducho sa vytvorí chronický stres a tam už vlastne je ten hormón kortizol, ktorý nastupuje a vlastne to naše telo už len funguje ako taká zotrvačník. na zotrvačník, pokiaľ vlastne má energiu. Keď už tá energia nie je a stále funguje na ten zotrvačník, že sa snažíme stále len ísť, aj keď už nemáme tú energiu, aj keď už vlastne nespíme, že proste ešte musím, tak ono vlastne to telo si navykne na tú, na ten chod vlastne bez tej energie a v tom strese. A z toho potom sú tie chronické ochorenia. Takže ten stres ja by som nenormalizovala. Akože normálny, zdravý stres je v pohode, ale už keď je to dlhodobé, tak vlastne ten tlak na to telo. Dopriať si odpočinok. Dopriať si vlastne starať sa o seba. Nie len zvonku, akože ako vyzeráme, pretože to je ďalší nátlak, že ako vyzerám, ako vystupujem. Mám esteticky, aby som vyzerala dobre alebo vyzeral, ale jednoducho aj znútra. Aj znútra. Starať sa o seba aj znútra. Ako sa cítim, aké mám emócie, či sa im vyhýbam, aké mám myšlienky. A to je asi to najťažšie, ktorému sa vyhýbame, alebo sme naučení sa vyhýbať a nezastaviť sa. Zastavíme sa už len vtedy, keď už, teda aspoň ja to tak vnímam okolo seba, keď už fakt človek nemôže, že už fyzická únava je, že možno, ale keď je človek jednoducho, nechcem použiť ten stres, ale jednoducho, keď má nejaké tie emócie, ktoré idú na povrch, či už je to hnev, či už je to taká tá frustrácia. Jednoducho to je ten signál, že aha, že tuto už spomal a nacíť sa na to vnútro. Bez toho, aby sme to nejako kritizovali, lebo všetko je OK, alebo sa tomu vyhýbali. To je vlastne tá emociálna a to duševné zdravie, vlastne starať sa o to zdravie. Čo by si ty ešte povedala k tomu, lebo viem, že ty pracuješ so ženami, ktoré k tebe prichádzajú vlastne s tými kozmetickými vecami, hej? Že s tou krásou vlastne. Seba poškodzujú sa, majú poruchy príjmu potravy, začínajúce depresie, no a šialené úzkosti. Ja som chcela k tomu dodať len toľko, že v poslednej dobe sa všetko zvaľuje na stres. Ale ja to tiež tak nevidím, lebo akože ten stres môže byť príčina, ale nemôže za všetko ten stres, pretože naše telo pracuje na nejakú energiu. Energia pre telo je kyslík, ale my máme v tele ešte prebiehajúce iné fyziologické procesy. A vlastne ten stres, taký ten postreh alebo niečo v tom tele vytvára adrenalín, ktorý je v rovnováhe s noradrenalínom a presne o tom kortizol, ako si hovorila, že to je vlastne hormón toho stresu. Čiže my nejakú takú hladinu stresu potrebujeme, ale už sa chronicky stáva ten stres nežiaduci, keď nevieme s ním pracovať. A preto, keď aj človeku niečo je, tak každý povie, že to je zo stresu, pretože nechce vnímať tie ďalšie príčiny, ktoré by tam mohli byť.
Pretože my keby nemáme v tom vnútri nejaký prirodzený stres, prirodzený, ja neviem, nejaký strach, prirodzený, Mhm. niektorý nás úplne ovplyvňuje, tak pravdepodobne by sme ani nedokázali žiť, pretože my niektoré tie procesy emocionálne, ako je stres, ale aj stres je podľa mňa aj emocionálny, aj fyziologický, my ho proste potrebujeme, Jasne. aby nám prúdila krv, aby nám prúdili telesné tekutiny, všetko. Takže toto som chcela povedať, že ani za mňa není stres príčinou všetkého, len je to teraz také najjednoduchšie povedať, že ty máš stres, daj sa do kľudu. Ale Mm. nikto nepovie, ako sa máš dať do kľudu. No, je to. Už nikto nepovie, že aj s tým kľudom musíš vedieť pracovať, pretože keď je niekto dlho v strese a potom by zastavil hneď, tak prichádza do posttraumatickej situácie, kde sa mu tí stavy môžu ešte o to viac zhoršiť. Čiže aj toto je dosť také dvojsečné, že každý ti povie, že si v strese, spomal, hento rob, toto rob, staraj sa o seba, to máš z toho, ale už ti nikto nepovie krok po kroku, aby to malo na teba naozaj pozitívny vplyv, ako to máš robiť. Pretože aj keď si v nejakom obrovskom výkone, nie je riešenie teraz úplne zastaviť. To máš ako so závislosťami. Keď No si nie. nabehnutá v nejakej závislosti, tak pre teba nemá zmysel hneď prestať, lebo to za prvé nedokážeš, lebo to telo si to pýta a ja ten adrenalín vlastne vnímam tiež tak, ako keby nejakú závislosť. A na druhej strane sa hneď dostaneš do nejakých stavov, keď prestaneš užívať nejaké tie látky, na ktorých si závislá. Presne to je s tým stresom. Keď utneš, tak sa automaticky dostávaš do posttraumatickej situácie, že sa ti ešte tie veci zhoršia. Čiže toto som chcela tým povedať, že není slovo stres riešenie na všetko a není slovo stres, alebo no áno, slovo, nie je to ani príčina, že prečo majú ľudia problémy. Áno. Pretože aj To, za tým stresom sú ešte hlbšie nejaké traumy a nejaké emócie. presne. A to sa ani nedá zastaviť, vieš, ako si ty hovorila o tom, že dať sa vlastne z tej situácie do kľudu, to sa ani nedá. Akože môžeme sa pokúsiť, ale to ako keby si chcela zastaviť rýchlik, že rýchlik ide nejakou rýchlosťou a zastavil teraz. Moment, teraz zastav, hej. Mm. To sa ani nedá. Hej, to jednoducho musí ísť pomaly a vedieť jednoducho s tým pracovať. Takže som rada, že si to spomenula, lebo zase toto sú také témy, ktoré sú naozaj široké a nedá sa to o všetkom vlastne všetko do toho zahrnúť, ale budeme radi, keď nás pozeráte, alebo ako to vy vnímate, dáte nám vedieť a možno prispiete aj vy niečo z vašich vedomostí a z vašich skúseností. Budeme veľmi radi. Takže ďalšia, no tak ďalšia vlastne môže byť vlastne ten tlak na vzťahy. Poďme na vzťahy. Už sme spomenuli vlastne na kariéru, zdravie, emócie, tak vlastne výzor a zdravie, vzťahy. Takže poďme vzťahy. Toto ma tak až pobavilo, pretože tu sú jednoduché, no v rámci spoločnosti sú jednoduché pravidlá. A to platí pre zdravie, to platí pre deti, to platí pre vzťahy. Buď si príliš mladá, alebo si príliš stará, alebo kedy bude svadba, kedy budú deti, kedy začnete spolu bývať. A to sú všetko také veci, ktoré fakt vytvárajú v ľuďoch neskutočnú frustráciu a bloky. Pretože nevieme, kto má akú situáciu, nevieme, prečo niekto nemá deti. Vieš, to je tiež taká otázka v tých vzťahoch, tie deti. To teraz v poslednej dobe veľmi vnímam. Akože veľmi silno to vnímam. Pretože stále, kedy budú deti? Keď máš prvé, kedy bude druhé? Keď máš druhé, kedy bude tretie? Kedy sa osamostatníte? Prečo nebývate u vašich? Ušetrili by ste. A prečo hento? A prečo toto, vieš? A to sa všetko stýka z tých vzťahov. A tá spoločnosť, proste tí vzťahy, to dosť teraz vnímam, degraduje. Pretože tí ľudia to nevedia ventilovať, tak ako musíš vedieť pracovať so stresom, s výkonom, musíš vedieť aj s tým odpočinkom. Čiže aj v tých vzťahoch musíš vedieť ventilovať, čo ti kto hovorí.
a ako to kto myslí, pretože tí ľudia si to neuvedomujú. A najviac momentálne teraz najviac to vnímam v tých vzťahoch, kde je možno nejaký problém fakt počať to bábätko, nemusí tam ísť o neplodnosť, môže tam byť milión iných vecí. A tiež to vnímam, že tí ľudia si to neuvedomujú, že stále sa ťa budú pýtať niečo, ale oni nevedia, kde je chyba. A potom tým, že my nevieme pracovať s tými našimi emóciami a s tým našim vnútrom, tak to znova vytvára iba ten tlak aj v tých vzťahoch. To zrovna ma toto napadlo, lebo to akože dosť často už nejaké obdobie riešim na terapiách a podobne. Tieto problémy vzťahové. Tak a potom to je proste tlak na tú ženu, tlak na toho muža, pritom tie problémy niektoré môžu byť naozaj, nie že ich chcem bagatelizovať, ale tam môže byť naozaj niečo len také nevinné. No a takto to funguje proste aj v tých vzťahoch, kedy bude svadba. Kedy si niekoho nájdeš. Keď si nájdeš si mladá, tak si príliš mladá. Mala by si školu urobiť. Kariéru by si mala urobiť. A proste všade sa to opakuje. Všade. A to je zase ten tlak, vlastne ten tlak na to, že keď už máš to dieťa, že už dosiahneš to jedno, dobre, už sa vydáš, alebo máš tú školu, ešte to ani poriadne nedokončíš, alebo si to neužiješ, alebo ani sa nestačíš nadýchnúť, že už mám tú školu, alebo vlastne tú kariéru, alebo to dieťa. Alebo idem nejakým tým procesom, aby som to dieťa mohla vlastne počať alebo mať, tak jednoducho už je tam vlastne ten tlak na ten ďalší krok, hej? No, stále proste. A my pokiaľ sa nenaučíme vnímať, že to sú predstavy druhých ľudí, tak na základe toho sa stále proste vyťelujeme zo seba, lebo my na základe tohto tlaku od druhých nevieme vnímať svoje potreby. A potom sa stane, že nevieme vnímať, kedy my máme tú potrebu mať skutočne to dieťa, kedy my máme tú potrebu skutočne, ja neviem, mať toho partnera, kedy my máme tú potrebu fakt mať spoločné bývanie, alebo, ja neviem, nejaký hlbší záväzok, napríklad ako je to manželstvo a podobne. Hej. A proste treba si uvedomiť, že my sa akože nikdy nezmestíme do nejakých pomyselných spoločenských noriem, pokiaľ budeme vnímať samých seba. Pretože v tom tlaku, čo je norma, no? Mali by sme vedieť vnímať seba a svoje potreby. A to nevieme. A týmto všetko končí, aj začína, aj končí. To je to, že keď si uvedomíš vlastne tie svoje hodnoty a svoje potreby, tak, ale toto je od srdca, tak vlastne si uvedomíš, že jednoducho v prvom rade som ja a ako sa ja cítim, čo mne vyhovuje a potom vlastne ide o druhých. Hej? Čiže veľakrát sa stáva, že, alebo to vidím okolo seba, že jednoducho a sama a každý si tým prechádzame, sama mám s tým skúsenosti, že druhých dávame na prvé miesto, hej? Že najskôr je ten druhý a potom až my, hej? Alebo pretože tam je tá energia, hej? Že to vnímame, tú energiu toho druhého a jednoducho chceme byť v nejakom tom vzťahu, či už je to priateľský, kamarátsky vzťah, alebo ja neviem, rodinný. Jednoducho tak sme my naprogramovaní. To je vlastne v nás ako človeku, tak sme naprogramovaní. Takže, ale jednoducho si uvedomiť, to je to uvedomenie prvé, že byť najskôr sami sebou, dať sa na seba na prvé miesto, to zdravie, to, čo je pre mňa dobré, až potom, pretože keď ja som spokojná, alebo keď som zdravá, tak jednoducho tá energia vyžaruje von a rozdávaš ju okolo seba. Ale keď sme minule spomínali, keď nie som, alebo keď nemám tú energiu, tak jednoducho to, čo dávam von, je tá love,
tá nižšia energia, Nemáš čo dať. nie negatívna, ale jednoducho tie vibrácie sú nižšie a to si aj priťahujeme a v tom sa stále točíme a, a preto dávame druhých, na druhých viac ako sami na seba. A tu už vidíš to kolečko, ak sa otáča, že vlastne tlak na výkon je príčina, z toho sa nám tvorí stres a ten stres už iba odráža to, prečo vznikol a z toho Hej. vznikajú všetky chronické autoimunitné ochorenia. Čiže toto všetko, tieto naše témy sú tak hlboké a dvojsečné, že o tom by sa dalo No rozprávať veľa dlho. do nekonečna, do nekonečna. Lenže málo koho to napadne sa začať nad tým zamýšľať inak. Že dobre, aj ten tlak na výkon je potrebný, pretože my nie sme tu Budha, aby sme tu levitovali. No, Ľudia môžu, keď chcú, a mne by sa to páčilo asi niekedy, ale že my už sme tak zdeptaní tým všetkým, že my nevieme vyhodnotiť pre nás, čo je teraz dôležité a tým pádom nevieme vnímať seba a to svoje telo a tie svoje potreby a preto je pre nás jednoduchšie dať na prvé miesto druhého, lebo sa nemusí v sebe špárať. Čiže aj to sú také dôležité veci, že o toto treba sa starať, ako keby o to fyzické telo a o tú duševnú schránku, že ako pracovať s týmito vonkajšími vplyvmi, pretože tie vonkajšie vplyvy spôsobujú ten stres. Že ten stres nie je príčina všetkého, to už je iba taký dôsledok, ktorý odráža všetko to, čo nevieme spracovať. Presne tak. A ešte sa vrátim k tomu, že keď dávame druhých pred seba vlastne, tak môže to byť aj z toho, že sú tam rôzne tak obavy, strachy. Obavy, strachy, niektorí nechcú čeliť konfliktu, alebo jednoducho môže to byť rodina, chceme vyzerať dobre, všetci spoločne držať. Jednoducho tam je veľa toho, zase tie zranenia z detstva a veci, ktoré si ani zase na povrch neuvedomujeme, ale ono vlastne v nás vnútri je to ako rádio, že to vlastne ten program stále, alebo počítač, ten program ide, aj keď si to neuvedomujeme. Takže tak. No, financie. Tlak na financie. Zase sa to nabaluje na to všetko, zase sa to odzrkadluje, ale tak poďme spomenúť tie financie, že ten tlak na tie financie. Ako by si to ty, čo máš ty, aké skúsenosti, alebo teda ako to vidíš? Že veľakrát tie financie naozaj nie sú problém, ale ten tlak na to, čo všetko máš ako záväzok, to je problém. Preto, lebo financie sú proste energia, s ktorou buď vieš pracovať, alebo nevieš. Ale fakt, aj tá spoločenská situácia, politická situácia, ako ide brutálne všetko hore, že už naozaj mne stojí rozum. Akože naozaj je všetko drahé. Není to už o tom, že aký máš postoj k tým peniazom alebo k tomu tvojmu životu. Proste tie náklady neúmerne rastú. Môžeš byť na akejkoľvek pozícii finančnej. Neúmerne to rastie. A tým pádom ten tlak naozaj neskutočne vstúpa, pretože máš proste záväzky, platiť účty, platiť úver, poistky, postarať sa o deti, musí sa do tej práce nejako dostať. A tie platy vlastne nerastú teraz skoro nikde, iba tie náklady výrazne neúmerne rastú. A dosť tento tlak, toto všetko vnímam aj v tom kontexte, že naozaj sa všade klame. Všade sa proste odrbáva, inak to neviem povedať. A ten tlak na tie financie sa stupňuje. Vieš, pretože ľudia sa veľakrát väčšinou vďaka marketingu a reklamám a sieťam a tomuto všetkému sa nechajú oklamať. A potom by mohli ísť niekde, čo im pomôže a tomu neveria, alebo predtým sa 10-krát oklamali. A ten tlak na tie financie jednoducho stále rastie, pretože
bez peňazí sa nepohneš proste. Žijeme v modernej dobe, nemáme tu barter, na všetko potrebuješ tie peniaze, čiže tá finančná gramotnosť je veľmi dôležitá. A by som povedala, že v tomto hmotnom modernom svete je to, neviem či bohužiaľ, alebo ako to nazvať, jedna z tých najdôležitejších takých komôrok, s ktorými by si mala vedieť Hej, pracovať. Pretože bez peňazí, jak chodili teraz nedávno také tie vtipné reelská, že otvoríš dvere z domu a koľko si už kde zaplatila. Ale buďme realisti, proste to tak funguje. Čiže tá spoločnosť, akože my ako jednotlivci, všetko to začína od nás, od jednotlivcov. Či si pomáhame, či si robíme zle a ako to všetko vlastne postupuje. Čiže mm, naozaj aj tu je dôležité sa pozrieť a zastaviť a zhodnotiť si to proste takým realistickým selským rozumom, že čo ako môžem robiť, čomu môžem veriť, kde mám investovať, ako mám investovať, ako premýšľať nad tými financiami, ako sa starať o tú rodinu, ako napríklad pristupovať k strave, pretože tu bolo nedávno minulý rok alebo kedy taká aférka, velice natáčali dôchodcov a to ja absolútne nič nepozerám, aj tak sa to ku mne dostalo, že aká to je tragédia, že idú hore energie. Ale to bolo mhm, zase iba zastierka na to, že potraviny išli možno o 200% hore, keď sa tak zoberieš v tom horizonte, ja neviem, posledných rokov. tak, Čiže tak. toto ja to tak vnímam, aj tie moje klientky, ktoré fakt už majú že tie úzkosti, depresia tak, akože naozaj vo veľkom percente tam nezohráva problém, že konkrétne tie financie, že už tie konkrétne peniaze, ale je problém s financiami kvôli tomuto všetkému ostatnému. Mm. Akože zase tam spomenula si to, ide aj o ten vlastne životný štýl, že to takisto vytvára veľký nátlak na ľudí, pretože, no na nás, pretože ono sa to zase, ako si povedala, valí z každého zovšadiaľ, či už sú to sociálne siete, či už je to televízia, či už je to no, zovšadiaľ. Z, z, zo vzťahov, z okolia. Jednoducho sú určité normy, to sú vlastne také, ktoré vidíme a ktoré vnímame, hej, ktorými sa chceme vyrovnať, hej, čiže tie životné tie životné vlastne také normy, čo má mať auto, mať rodinu, chodiť na dovolenky, fotiť sa, ukazovať to na sociálne siete a už vlastne to v nás vytvára to dosť, že nemám dosť. Nemám to, pretože nechodím na dovolenky, pretože nemám toto, pretože nemám také auto, pretože nemám dve auta, pretože sused má dve, ja mám len jedno. Alebo nemám žiadne. Jednoducho to sú také tie tlaky, ktoré idú zvonku a ktoré nás ovplyvňujú. A veľakrát, nie že veľakrát, uvedomujeme si ich, ale ako si ty hovorila, ako s tým pracovať, ako pracovať vlastne s tou svojou energiou a ako pracovať s tou energiou, s tým tlakom, ktorý ide zvonku, čoho je naozaj veľa. Takže, takže tak. No a potom to sa odzrkadluje, zase hovorím, že zase sme menej, cítime sa, že sme menej, nevieme zabezpečiť, nemáme dosť peňazí na to a stále sme menej. Tá sebahodnota klesá. No a toto máme už koľka, tretie vysielanie a vlastne všade sme jak škrečkovia. No, Kolečku, akákoľvek téma, ktorá sa nás bytostne dotýka, áno. v každej sme ako škrečok v koliečku, pretože väčšinou z toho nikto nevie výjsť. A Mm. niektorým sa nad tým aj zamýšľajú, ale takí, čo sa nad tým nezamýšľajú, čo to nevidia, tak takí sú podľa mňa v pohode, lebo to je presne ich posolstvo Hej. v tomto živote proste neriešiť. Ale takí, čo sa už nad tým aspoň trošku zamýšľajú, tak presne tým vznikajú všetky tieto problémy. Závislosti, depresie, úzkosti, lebo už do toho vidia hlbšie
ale nevedia to zmeniť, ale vedia, že to nechcú, že to není to pre nich to správne. Áno, to Čiže cítiš. To hm, cítiš, že niečo nesedí, že jednoducho to, to, čo sa deje okolo teba, nesedí so mnou, alebo to nie som ja, alebo nevyžaruje to zo mňa tak, ako keď napríklad si to môžeš porovnať s tým, že keď naozaj, že bez toho, aby si bola ovplyvňovaná niekým alebo niečím, sa áno, cítiš nedá. šťastne, pohoda. Čo sú to tie veci? A väčšinou sú to maličkosti, väčšinou sú to nie veci, ktoré sú fyzické veci alebo hmotné veci. Väčšinou sú to veci, ktoré nás robia šťastným. Alebo vlastne šťastným, ako že v pohode, dobre. Um, čo sú to, ktoré sú to tie veci, vieš, nie sú to vonkajšie veci. Takže a to vlastne, keď my to vieme, že ako sa vlastne cítime a že sa tak cítiť môžeme, tak to som ja, hej. A potom už keď prídeš do konfliktu vlastne s tým vonkajškom, tak cítiš, že tam niečo nesedí. No, len to je aj o tom, že keď nevieš vnímať svoje potreby, alebo keď nevieš vnímať samu seba, tak naozaj nemáš ani tú finančnú gramotnosť, pretože nevieš hospodáriť. Mm, Ani so svojou energiou nevieš hospodáriť ani s tými financiami a stále si len myslíš, že tými hmotnými vecami si kúpiš pozíciu niekde, kde budeš patriť, lebo každý chce niekam patriť. A áno, to už sa znova tie úrovne na seba nadväzujú. A to súvisí aj s tým, že tak buď sa tu teraz narodil, pretože máš iba žiť a ideš s dávom proste. A žiješ si život, lebo nad ničím sa nezamýšľaš, není to tvoja priorita. Potom je tu taká tá druhá vrstva, že už ti to v hlave vrtá, že ale ja nie som spokojný, ale bojím sa to povedať. Čiže automaticky upadneš do akejkoľvek choroby. A potom je tu tá tretia úroveň, že tak áno, povieš, že sa ti to nepáči a vystúpiš proti tomu, ale aj tak ťa budú chcieť udúpať. A už je na tebe, kritizovať. či sa dáš, alebo či sa nedáš, že ako sa s tým vysporiadaš. A s týmto súvisia podľa mňa aj tie financie, pretože napríklad, tak áno, v tých rómskych komunitách a v takých je taká generačná chudoba, áno, ale napríklad ja celkovo nevnímam v tejto našej realite, že by aj napriek tomu, aké je všetko drahé, že by fakt bola nejaká extrémna chudoba. Ja vidím tú chudobu v iných veciach, ktoré sa odrážajú vlastne v tejto finančnej sfére. Pretože keby si to máme úplne nadrobne rozobrať, tie peniaze nie sú problém, ani nikdy neboli problém a ani podľa mňa nebudú, pokiaľ budú fungovať. Problém je fakt to, čo na nás vplýva, tá spoločnosť. Že ťa všetko ženie, pokiaľ sa akože nebavíme o tých základných veciach, ktoré potrebuješ, proste potraviny a tak, tam si nebudeme klamať, to Mm, proste sú závratné sumy. Ale keď sa rozprávam o tej gramotnosti finančnej, tak tam ide o to, že keď neviem vnímať samu seba, tak ja neviem vnímať, čo si môžem dovoliť a čo naozaj chcem. áno. Preto chodím, skupujem všetko možné, lebo chcem patriť proste k tým veľkým skupinám, aby som mohla ísť davom. Ale už si neuvedomujeme, že ono nám to vlastne nedá ten pocit. Hej. Nedá ten pocit a vlastne tým, že si to dovolíš alebo dopraješ, aj keď vlastne aj keď si vlastne to dovoliť nemôžeš, alebo hovorím niečo, čo Áno, tu už nemôžeš si to dovoliť, tak jednoducho sám, sám seba alebo sama seba sa dávaš dole, pretože ty v tom podvedomí vieš, že na to nie, že na to nemáš, ale jednoducho, že už si prekročil alebo prekročila tie hranice, ktoré si môžeš dovoliť, hej, že hovorím v tých financiách. No a potom zase sa to už nabaluje, pretože aj keď navonok sa cíti, že dobre, mám to, ale jednoducho to vnútro ti hovorí niečo iné, to nás nikdy neoklame, to nás klamať nebude. Tam už budeš mať pocit toho, že sa budeš cítiť previnilo, že som si to kúpil alebo kúpila a naozaj nemusela som alebo nemusel a teraz čo celý mesiac alebo tak jednoducho um, to vnútro nás nepustí. To vnútro nás nepustí. súvisí to s tou finančnou gramotnosťou, že tá No, je tu bohužiaľ na veľmi nízkej úrovni.
Akože ja si niekedy poviem, že by mi trebalo ešte viac Áno, to tej finančnej potreby máme, hej. gramotnosti. Všetci. Ja si myslím, že všetci sa s Proste tým môžeme stotožniť. je to o tom. Je to o tom. A vlastne tu možno dnes prídeme ešte na to, že za všetko môže tlak na výkon, lebo s ním nevieme pracovať. Asi No tak, no. a potom to vlastne zase znova spúšťa ten stres, presne ako si povedala, či sa dokážem postarať o seba a o rodinu. Ale pritom tí vonkajšie činiteľa, tie spúšťače sú úplne v niečom inom. Je to A, tak. a A zase je vieš, to o možno, že len si uvedomiť jednoducho, že tú svoju energiu, že teda keď som doma, ja si to tak poviem, keď som doma, OK, vieš si to, akože som spokojná, keď som doma a jednoducho mám čo jesť, vieš, to sú také základné potreby, mám prácu, príjem, dajme tomu. A teda keď vyjdem von, či už sa pozriem na tie sociálne siete, alebo už sa ako dám von, že idem von z domu a jednoducho aspoň to sledovať, že vlastne aké tie nátlaky a tie tlaky sú na tú osobnosť, na vnútro. Bez toho, aby si niečo hovorila alebo hovoril, jednoducho to začať sledovať a vidieť, že naozaj a tých tlakov je veľa, že naozaj potrebujem, alebo mala vytvoriť nejaký systém na udržávanie tej svojej energie a vlastne toho, že aby som jednoducho vedel čeliť aj tým nátlakom alebo tým tlakom a že vedieť, že som dosť tak, ako som teraz. Teraz, tak ako som dosť. Nemusím robiť nič viac, nemusím robiť nič menej. Tak ako som dosť. A mám dosť. Toto cez mňa tak prešlo, až také zimomriavky mám. Tak No, to takže, veľakrát vnímam napríklad v tej kozmetike. no. Ja vnímam, že ženy proste, väčšinou moje klientky fakt už sú v takých totálne, že stavoch proste veľmi zlých. A majú teda aj nadväzujúce ochorenia na to, či psychické alebo fyzické. A fakt to vnímam v tomto, že kozmetika je biliardový priemysel proste, hrnie sa to na teba z každej strany. Nejde tu o kvalitu, proste ide o kvantitu totálne. A ja to vidím na tých ženách, že kde sú nastavené tie hranice v tejto fyzickej veci, keďže pracujem s tou pleťou. Koľkokrát by chceli pomôcť, ale povedia mi, že niečo je veľmi drahé a nemôžu si to dovoliť. Čož ja chápem, lebo není tu každý pre každého. Ale potom druhá vec je, že začnú mi posielať, čo si nakúpili každý týždeň. Z prostosti. Len preto, že si mysleli, že niekto, kto je niekde známy, vieš to používa a propaguje, už im uniká to, že tam je reklama, marketing a peniaze, tak už majú pocit, že tam budú patriť a že im to pomôže len preto, že to niekto známy používa. A potom, keby som mala byť úplne špecifická, konkrétna, že je to o tých pocitoch, nie je to o tých peniazoch. O tom tlaku. Niekto známy ti povie, že toto ti do týždňa pomôže, tak ty vyvalíš za to 200 €. Za týždeň prídeš na to, že ti je horšie, pleť horšia, pocity horšie, prejdeš na niekoho ďalšieho známeho, zas proste dáš 20 €, 200 €, 100 €. Zasa opakuje scenár. Prídeš k niekomu tretiemu, ktorý ti povie, že taký a taký prístroj ťa úplne zachráni, tak ty zaň dáš 300 €. Už máš v prdeli výplatu mesačnú. Ale akože áno. No. Stále si nešťastnejšia, stále to máš horšie. Potom nie, a to akože fakt s pokorou hovorím, nie z výsmechu alebo čo. Áno, Potom niekto napíše, že má taký a taký problém, ale nemôže si to u mňa dovoliť. A toto sa znova opakuje. Vieš, tak kde je ten problém? Že tuto, čo mu nepomáha, sám sebe si škodí a chce si kúpiť nejakú tú pozíciu, že niekam patrím, tak nakúpuje podľa influencerov, podľa reklamy, x peňazí. U mňa viem za tú moju 11-ročnú prax, že už len keby si kozmetiku kúpi napríklad za 150 €, vydrží mu pol roka, že mu pomôže a ten človek si aj tak vybere tých 10 ľudí, kde vyhodí každý mesiac celú výplatu a dostane sa tam, kde potom aj tak
príde k lekárovi alebo ku mne a musí zase platiť proste lieky a všetko možné, lebo je naozaj celý do džubany. Mhm. Čiže tu nie je problém peniaze. To my máme v sebe nastavené, že problém sú Presne. peniaze. Tu je A to je problém. väčšinou prvá vec, ktorá príde, že nemám peniaze. A zase je to dobrý príklad. Zase, pretože si to hovoríme, aj keď to nemusíme vysloviť, alebo to vyslovujeme tak často, že si ani neuvedomujeme, ako často to vyslovujeme, takže sa nám to stáva realitou, hej, sa to odzrkadľuje v našom živote a v našom byti. Tak jednoducho stále to je vlastne to, že tie peniaze, takže pretože je to tak, že máš ten nedostatok toho, tak jednoducho sa zase sa snažia nájsť ten vlastne, snažia nájsť vlastne ten, jak by som to povedala, mám mentálny blok. Výsledok toho sa snažia nájsť, že jednoducho kúpim si niečo iné. Tento mi povedal, že toto je dobre, tak si to kúpim. Jednoducho tú silu svoju a tú energiu odovzdávaš druhým, pretože dávaš na druhých. A zase len platíš. Hej, zase len platíš a dávaš tie peniaze. Takže tie peniaze nie sú problém. A to vlastne ty svojmu vnútru hovoríš, že jednoducho odovzdávam svoju silu tebe, odovzdávam svoju energiu tebe a som ti zaviazaný. Ty si mi povedal alebo povedala, že mi to pomôže, ja si to kúpim, ale to nepomáha. Tak si kúpim niečo iné. Alebo zase niekto druhý mi povie, zase tá energia ide von. Tam nejde nič. Keď si vlastne zoberieš zodpovednosť sám za seba a dobre veríš tomu, že toto mi pomôže a dáš tomu čas, pracuješ na sebe, dáš tomu čas a naozaj veríš, bez toho, aby si zase hľadala nejaké, že tento mi povedal toto, tento mi povedal, musím mať všetko a nakoniec vyskúšam všetko, nie dosť dlho, pretože všetko musí mať nejaký čas, aby to začalo mať nejaký účinok, to sa rýchle výsledky, to som chcela povedať. Rýchle výsledky sa nenastanú hneď za jeden deň alebo za hodinu. Jednoducho nedáva si sebe čas a ani svojmu telu, ani svojej mysli, ani vlastne tomu prostriedku alebo tomu krému alebo čo máš. A preto v tom je to vlastne, zasa to nabaluje, hej, zase ten tlak a tlak a tlak. Ale to všetko ide energia von. Nič nejde dnu. Preto ja mám nastavené, že tento prvý vzorec si ja osobne nemôžem dovoliť. Vieš, lebo to je čerpanie. To je vyčerpávanie mojej vlastnej energie a naozaj to je proste, je to o tých emóciách, že ja si myslím, že keď budem robiť to, čo robí niekto, kto je uznávaný a známy, že tam budem patriť. A to je zase o tých emóciách. Pretože väčšinou ľudia, ktorí naozaj proste drú a fakt neúmerne tomu zarobia akože málo, tak my naozaj väčšinou, keď nemáme tú finančnú gramotnosť, ale nechcem nikoho uraziť, my naozaj nevieme hospodáriť. Ja to často vidím, že ľudia povedia, že by chceli to a to, ale napríklad nemajú peniaze na zdravie, ale majú najdrahší mobil, aký na trhu je. A to je o tom. To je o tom, že ako na nás vplýva ten finančný tlak. No ale tak už proste nechcem moralizovať, ale stále je tu milión tých vecí, tých tlakov, že prečo sa my rozhodujeme tak, ako sa rozhodujeme a potom máme naozaj neúmerný ten tlak aj v tých financiách, aj keď uznávam, že tá situácia tu zrovna je, aká je. Čiže stále je to o tých emóciách a o tom, ako sa rozhodujem sama pre seba. Pretože ja mám nastavené napríklad tak, že ja radšej dám do zdravia a tým pádom proste nie som milionár, tým pádom si nedovolím najdrahší mobil. Ale väčšina ľudí je proste nastavená tak, že radšej si kúpim niečo, čo vidia ostatní, ako by som mala dať do zdravia, alebo to zdravie je pre mňa drahé, nemôžem sa dovoliť. Takisto som to videla aj v salóne, keď som robila pred porodom, keď ma strašne bavilo robiť také aj že viditeľné služby, ako bola napríklad že riasy alebo nechty, tak tie ženy vždy dali radšej viac peňazí a tie riasy vtedy vôbec neboli lacné.
tým 6-7 rokov dozadu, pretože tam išlo oči, mravenčia práca, nalepila som za 3 hodiny 1500 myhalníc proste, čiže oni už vtedy vôbec neboli lacné. Tie ženy si aj tak dali radšej urobiť tie myhalnice a tak mňa to bavilo proste, ja to chápem, prečo tak robia. Ako by mali dať možno 1/3 veci z toho za niečo, čo im zdravotne pomôže. A toto sú tie tlaky tiež, čo to spôsobuje. A to napríklad vnímam strašne silno už niekoľko rokov. Ja to mám napríklad obratene. Ja to mám plne obratene. Ja radšej investujem do seba, do vzdelania, do zdravia. A proste keď si hmotné veci nemôžem dovoliť, tak si proste nedovolím, som s tým v pohode. Každý to máme inak a každý sme jedinečný a iný, pekne iný. A jednoducho, nie je na tom nič zlé, keď niekto chce dobre vyzerať, Nie je na tom nič zlé. ale ide o to, že nezabúdať na seba. Áno. Naozaj, nezabúdať na to vnútro. No. Nie je na tom nič zlé, ale to sú proste tie tlaky potom na tú finančnú to. stránku. Že ako sa rozhodujeme, pod vplyvom akých emócií, pod vplyvom čoho sa rozhodujem. A niekedy by sme sa mohli tak rozhodnúť, že si fakt môžeme dovoliť všetko. Lenže je to o tom, ako my pracujeme s tou energiou. Sami so sebou a vlastne už potom vlastne, keď to cítiš znútra, že si silná, odolná, nie že silná na silu, že sa budem siliť, že ja som silná, hovoriť si silná, aj keď to tak necítiš. A vlastne keď to ide znútra, tá sila, aj odolnosť, ale aj láska, ono to musí mať takú nie nejaká strohá sila, ale jednoducho taká jemná, tak potom vlastne to vyžaruješ von a všetko sa začne meniť. A tak skúsme to vlastne tak si vnímať, že začať vnímať, že či naozaj to tak funguje a že či naozaj to sme ovplyvňovaní tými nátlakmi, tými rôznymi tlakmi a vecami, ktoré nás ovplyvňujú zvonka. A keď si to uvedomíš, alebo vidíš, začneš to vidieť jedno po druhom, tak potom začneš sa vnímať znútra tiež. No, podľa toho, na akom stupni si sama pred sebou, tak podľa toho sa rozhoduješ. A podľa toho necháš vnímať na seba tie tlaky. Dopadať tie tlaky. Tak. Dobre, ja si myslím, že sme dosť toho povedali a bola to zase zaujímavá téma. Dúfam, že sa aj vám páčilo. Dajte nám vedieť. A neviem, Majka, chcela si ešte niečo doplniť, alebo zabudli sme na niečo? Ja mám taký pocit, že sme asi všetko povedali, čo sme chceli. Tak ešte ma napadá, že naozaj je úplne všetko v poriadku, čo robíme pre seba. Aj tieto dva konkrétne príklady s tými peniazmi, ktoré som mu dala. Ale je to v poriadku vtedy, keď vieme pracovať s tými nejakými vonkajšími okolnostiami. Vtedy to je v poriadku, keď vieme s tým pracovať. Tak môžeme byť v pohode s týmto našim vzorcom, ktorý som tu uviedla. Ale keď nie sme s tým v pohode a toto robím, tak škodíme sami sebe. Iba toľko som tým chcela ukázať, že je to úplne v pohode. Ale musíme vedieť, kde sme my v tom rebríčku. Či som na spodu a chcem niekde umelo patriť, alebo či robím naozaj veci, ktoré chcem pre seba a ktoré mi pomôžu. Ktoré mne dávajú hodnotu a zmysel. A sme tu preto, aby sme sa učili, aj každý ten jeden tlak a náklad na nátlak má svoj význam. Takže nie je to preto, aby sme sa báli alebo vytvorili si nejaké strachy alebo čo, ale aby sme jednoducho sa posunuli my ďalej. Posunuli ďalej a vedeli s tým žiť. Vedeli s tým žiť a vedeli s tým pracovať. Dynamické, interaktívne. Tak. Presne, aby sme mohli vlastne aj pocítiť tú harmóniu, že mať vlastne v sebe tú harmóniu, takisto aby sme si mohli ísť aj za svojim cieľom, ale s tým, že nevytvárať nejaký veľký nátlak, ako
každý den nátlak treba na to, aby sme niečo dosiahli, to je zdravé, No, ale nejaký posledný. nátlak, kde nám to uškodí a vytvára nám nejaké nemoci a také veci, takže tak potom starať sa o seba tiež. Takže tak, to by som ja chcela dodať a majte sa pekne všetci a tešíme sa na vás znovu zase. Dúfam, že za 2 týždne. Mhm. Dobre, A ja tak dobre. ahojte. Krásny deň a krásny víkend. Ahojte. Ahojte.